Zhodnotenie dlhodobého majetku zaúčtujeme pomocou finančného denníka dlhodobého majetku, ktorý sa nachádza v module Správa financií v dlhodobom majetku medzi úlohami. Pre zhodnotenie majetku použijeme list finančného denníka s názvom Majetok. Riadky denníka vytvoríme zadaním polí. Ako dátum zaúčtovania musíme vždy zadať prvý deň v mesiaci, v ktorom k zhodnoteniu došlo. Zadáme číslo dokladu, typ účtu bude dlhodobý majetok, číslo účtu vyberieme konkrétne číslo dlhodobého majetku, vyberieme účtovnú knihu odpisov a do typu zaúčtovania dlhodobého majetku vyberieme zhodnotenie. Nakoniec zadáme čiastku zhodnotenia. Vzhľadom k tomu, že rovnaký pohyb potrebujeme zaevidovať aj pre daňovú knihu odpisov, zadáme ju do poľa duplicita v knihe odpisov. Pomocou funkcie Vložiť protiúčet DM nám program vygeneruje pre zadaný pohyb dlhodobého majetku príslušný protiúčet. Po zadaní všetkých údajov si skontrolujeme zaúčtovanie dokladu pomocou predkontácie. Kurzorom sa postavíme na tabuľku, ktorú chceme vidieť a dáme si ju zobraziť. Po kontrole okná zatvoríme a doklad dáme zaúčtovať. Zaúčtovaním finančného denníka s duplicitou nám program vygeneroval zápis do denníka DM s názvom listu Majetok DA. Zhodnotenie pre daňovú knihu odpisov skontrolujeme a pomocou funkcie Zaúčtovať dáme zaevidovať na kartu dlhodobého majetku. Zaúčtované zhodnotenie si skontrolujeme na karte v poli Účtovná hodnota a pomocou štatistiky.